Zostať mladý. Šedivé vlasy, zhrbená postava, roky mi vravia, že vraj som už stará, no srdce ostalo mladé. Rob vždy najprv to najdôležitejšie. To je dobré a praktické pravidlo tak pre telesný, ako aj pre duchovný život. Toto pravidlo som chcela sledovať, keď som pri písaní tejto knižky uprednostnila to, bez čeho by som vôbec nemohla myslieť na radostnú starobu. Radosť Pánovi, spoločenstvo s Bohom. Ale chcela by som dať svojim milým spolupútnikom aj iné pokyny, napomenutia a pozorovania, ktoré mne samej priniesli úžitok v rokoch, keď sa tiško prikrádala staroba. Mám nádej, že to, čo pomáhalo mne, mohlo by pomôcť aj iným. Cez dlhé horské pasienky som raz putovala s malou spoločnosťou. Aký čistý a ostrý bol vzduch, aká obdivuhodná každá mohutná skupina jedlí, ktoré sa svojimi tmavými konármi dvíhali zo smaragdovo-zeleného podkladu lúky. Ako nádherne žiarilo slnko zo svojho modrého stanu dole na našu starú milú zem, oživujúc nádhernými farbami jej jednotvárne obrysy. Z diaľky západoalpskej oblasti pozdravovalo nádherné hory Altelsu v ružovej žiare. Boli sme celkom uchvátení krásou, ktorá nás obklopovala. Pred všetkými kráčala 75-ročná žena. Poznala každú cestu a cestičku a upozorňovala nás na rozličné výhľady. Bola o mnoho rokov staršia ako ja. A popri všetkom pôžitku, ktorý nám ponúkala príroda, nemohla som inakšie, ako obdivovať aj túto starú vodkyňu, ktorá vedela tak nádherne popisovať svoju domovinu. Čo treba robiť, aby človek zostal taký mladý? Spýtala som sa jej. Tu sa v jej modrých očiach takmer šibalsky blislo a povedala. Človek len nesmie prestať. Hneď som porozumela, že tu ide nielen o pekné prechádzky, ale o principiálne veci. Hovorila síce aj o telesnom pohybe a rozprávala, ako sa ona, bezdetná, po smrti svojho manžela, na nejaký čas zastavila, zanechala všetky vychádzky, ale potom skoro spozorovala, že to zhoršuje jej vnútorné i vonkajšie zdravie. Potom sa schopila a svojim prechádzkám dala pevné ciele. Urobila z nich príležitosti stíšenia a pohody a tak postupne znovu dosiahla starú sviežosť. S čím človek počas starnutia prestane, s tým veľmi ťažko znovu začína. Pokračovať, pokiaľ človek môže, to udržuje svieže telo aj dušu. Keď som ju neskôr lepšie spoznala, spozorovala som, ako túto zásadu rôznym spôsobom uskutočňovala. O neskorom vstávaní alebo dokonca raňajkovaní v posteli nechcela ani počuť. Staroba nie je žiadna choroba, povedala. Práve v tomto bode sa človek veľmi ľahko spustí, ak nemá žiadne zvláštne povinnosti. V meste, v ktorom bývala, vyvolala k životu malé dielo lásky. V jednej veľkej miestnosti sa schádzali nemajetné ženy, väčšinou matky, aby vykonávali buď platenú prácu, alebo pod dobrým vedením šili pre seba. Stará dáma mala k tomu jednu pomocníčku. Sama sa však dôkladne ujímala všetkých vecí a rada pobudla uprostred usilovných krajčírok, aby ich spoznala a povzbudila. Aj v tomto bode zostala mladá a neprestala so svojím dielom lásky, až kým ju Pán nepovolal. Nikto by nemal vidieť v prostých slovách strnulé pravidlo, ale len priateľské ponaučenie. Mne veľmi poslúžilo. Neraz, keď sa mi v neskorších rokoch stávala tá alebo oná povinnosť obtiažnou, zdalo sa mi, že počujem milý hlas,
ktorý mi v ten večer tak priateľsky privolal. Nikdy neprestať. Tak dlho, ako je to len možné pokračovať. Tomuto napomenutiu je príbuzné iné. Maj stále uspokojujúcu činnosť. Tak ako je bolestné, keď sú starí ľudia preťažení prácou, tak dôležité je pre ich vnútorné a vonkajšie blaho, aby vždy mali zamestnanie, ktoré naplňa ich ducha a ponúka im potrebnú výmenu a potrebné napätie síl. Pre mnohých je celkom nemožné pokračovať práve v tej oblasti, ktorá dovtedy naplňala ich život. Myslíme len na veľmi zanepráznené matky v domácnosti, na mužov a ženy, ktoré zastávali dôležité úrady a tak ďalej. Ale o nejakú prácu, ktorá nás viaže a drží v určitej disciplíne, by sme sa mali vždy usilovať. Jeden významný lekár raz povedal, že mnohí z jeho starnúcich pacientov by vôbec neboli pacientmi, keby ich z prílišnej starostlivosti neboli priskoro odsúdili k nečinnosti. Všade je tak veľa práce, veľkej i malej, že pre každú ochotnú ruku sa nájde úloha a je cenné nechať sa pre túto úlohu viesť Pánom, ktorý nás skrz pozná a nechá svoju silu mocnieť v našej slabosti. Jeden skúsený učiteľ raz povedal, človek zostáva mladý, dokiaľ sa môže učiť, prijímať nové zvyky a zniesť odpor. V týchto slovách leží mnoho životnej múdrosti. Učiť sa je protikladom zotrvačnej nečinnosti. Znamená rozvíjať sa, prijímať nové a môcť sa prispôsobiť. Strom, aj keď je už starý, vyháňa vždy nové listy a vetvy a zostáva čerstvý a zelený. Je cenné, že aj v starobe je ešte chuť a schopnosť učiť sa, ba dokonca disponuje väčšou jasnosťou a túžbou ako predtým. Aké horizonty sa otvárajú mysliacemu o dokonalosť bojujúcemu duchu. Predovšetkým sú to studnice vôd z Božieho slova, ktoré kresťanovi prinášajú vždy novú potravu a občerstvenie, ako to prekrásne popisuje prvý žalm. Jeden starý pán z kruhu našich známych uskutočňoval toto učenie celkom doslovným spôsobom. Keď sa každé ráno učil naspameť jedno biblické miesto, aby sa denne vnútorne hýbal. Nedávno som dostala správu od jedného 70-ročného penzionovaného učiteľa, ktorý sa práve chystá učiť naspameť celý list Rimanom a nachádza pritom neobyčajne veľa radosti a podpory. Môcť prijímať nové zvyky, ako sme počuli, je práve tak znakom mladíckej sviežosti. Človek sa právom usmieva nad starnúcimi ľuďmi, ktorí pedantným spôsobom dbajú o to, aby sa v ich obytných priestoroch, ich spôsobe života a predmetoch, ktoré používajú, vôbec nič nezmenilo. Určite má každý právo usporiadať svoje zvyky podľa priania a potreby, ale má zároveň zodpovednosť byť vo vzťahu k iným ľuďom ochotný a povolný a nenarušiť pre maličkosť veľký zákon lásky. Taká povolnosť patrí k charakteristike mladosti. Vedieť, zniesť odpor je umením u mladých i starých. Sama od seba by som to sotva uviedla ako znak mladíckej mysle, pretože podľa mojej skúsenosti patrí k tomu skôr určitá zrelosť, aby človeka odpor ani nehneval, ani nerobil malomyselným. Občas som však túto poznámku využila a rada ju podávam ďalej. Dovolte mi vyložiť podrobnejšie ešte jednu myšlienku. Mladých a sviežich, v najlepšom zmysle slova, na starých udrží styk s mladými. Ten sa uskutočňuje vo veľmi prirodzenej forme tam,
kde rodinný kruh oživia vnúčence. Starým rodičom pripadne krásna úloha. Aké hlboké spomienky sa vrijú do citlivého detského srdiečka. Ako dobre padne mladým členom rodiny mať niekoho, komu môžu do najmenších podrobností vyrozprávať svoje zážitky, niekoho, kto má čas všetko vypočuť a oceniť. Aká dobrá príležitosť je to, vyžiariť niečo z láskavosti Božej. A za koľké názorné biblické vyučovanie ďakujú deti svojim starým rodičom. Určite vedel Timoteus rozprávať o tom, ako jemne ho babička Lloyda uvádzala do poznania písma svätého. Ale keď hovorím o mládeži, nemyslím tým len na deti. Mám na mysli mladých mužov a mladé dievčatá, ktoré sa nachádzajú v burlivom a dravom období svojho života a inštinktívne túžia po niečom silnom a hotovom. Aké je to cenné, keď smieme takýmto ľuďom ponúknuť pomocnú ruku. Dojímavé sú záverečné riadky, ktoré raz jeden celkom veselo vyzerajúci študent venoval svojej starnúcej tete. Lebo túžba horúca často tiahne cez moju hruď v tichých nežných hodinách. Preto sa moje srdce nepokojné vynie tak rado k tvojmu. Chce pokoj nájsť. Staroba a mladosť sa vynikajúco doplňajú. Mladí potrebujú nás, aj keď mnohí, menovite v našich časoch, o tom nechcú nič vedieť. My to však máme vedieť a nesmieme sa nechať odstrašiť neúspechmi. A my zase potrebujeme mladých. Oni nás musia podopierať a povzbudzovať. Musíme dbať, aby sme ich chápali a vnikli do ich myšlienok a ideálov, aby sme ich viedli aj do našich bojom a núdzou vyzretých ideálov. Musíme pomôcť, aby skupiny vyrážajúce do prednej línie boli vyzbrojené pre svoju úlohu. Obdivuhodne sa môže formovať priateľstvo, ktoré spája starého milovaného učiteľa s jeho vlastnými žiakmi. Už spomínaný Timoteus nám chce byť pekným vzorom aj vo svojom vzťahu k svojmu duchovnému otcovi Pavlovi. Z osobnej skúsenosti môžem vďačne potvrdiť, aký plodný a milý pre obe strany môže byť kontakt starej priateľky s mladým dievčaťom. Človek do istej miery znovu prežíva svoju vlastnú mladosť so všetkými jej nádejami a nebezpečiami. Spomienky na vlastné boje, pády a slabosti robí živým a pravým pochopenie pre ťažkosti, ktorých mladí práve stoja. To povzbudzuje k modlitbám. Človek pociťuje horúcu túžbu vedieť, že tieto svieže ľudské kvety hýbe vietor zhora, aby dospeli k zrelému ovociu v Božej záhrade. Takýto živý dotyk s mládežou robí našu starobu bohatšou a radostnou.